Jano Suško, Bela nad Cirochou, zatleskajme Jankovi. Pomocníka mu robí podpredseda asociácie furmanov Slovenska Jakubanec Jano Čapia. Jakubanec. To musí byť tak chorotu baviť tým. Wow, a sme na mete 35 metrov a takýto slabý potles. Wow, ďakujem diváci, ste úžasní. Janko pozor dáva. A predstavte si, máme ešte minútu a sme takmer na 40 metroch. A dokonalá súhrná. Tak to tu ešte nebolo. No poď, Janko. Wow. Ty čo so sebou robíš? Pozbudzuj, dobre. Janko vie, čo má robiť. Diváci teraz! 15 sekúnd. Ešte chýba pár centimetrov. Ešte nie sme v cieli, diváci!